Šéfe, No, nespravím vám som čaj s rumom? dones. V poriadku, technik sa vám ozve. Šéfe, môžete ísť sem? No, Volal pán Novák, že treba ísť na obhliadku. no Koľko dobrá. mám poslať? A daj sem. Ale tam je taký horší terén. Prosím ťa, daj sem. Vybavené. Šéfe, ale vy si zabudli zmerať lišty, treba tam ísť znovu. Ja mňa drebne daj sem. Hotovo? Hotovo. Ak potrebujete pomoc pri zameraní miestnosti, neváhajte nás kontaktovať, my prídeme aj na kraj sveta. Šéfe, No, nespravím vám som čaj s rumom? dones.